Tak dobrý večer ešte raz, všetkých vás tu vítam. Chcem sa spýtať, bude vám niekomu vadiť, keď budem hovoriť po slovensky? Neurčite. Tak alternatíva ešte po anglicky. Lebo češtinu si nedovolím takto. Tak ešte raz dobrý večer. Volám sa Marek Potočiar, pracujem v Oracle ako softwarový inžinier. V podstate som bol do Oracle kúpený so Sanom ako nejaká snáď pridaná hodnota. A od začiatku, odkedy som v Sane alebo v Oracle, tak pracujem na vývoji webových frameworkov. Pôvodne na SOAPovom frameworku Metro, teraz už vlastne skoro 2 roky na JAX-RS a Jersey, čo je restový webový framework. Takisto predtým, ešte než som bol v Sane, tak som pracoval v Java EE na rôznych špecifikáciách. Počkám, kým si páni sadnú. Poď, skúrne sadnú. Zatiaľ teda si prečítajte tento slajd, ktorý vlastne hovorí o tom, že všetko, čo vám hovorím, je taká nejaká budúcnosť, ktorá je ešte vo hviezdách, a ak by náhodou niekto z vás mal nápad, že na tom, čo som práve povedal, založí svoj biznis plán, ktorý mu skrachuje, tak Oracle za to nenesie žiadnu zodpovednosť, samozrejme. Tak prejdeme teda k tej samotnej prednáške. Ešte na začiatku sa spýtam teda hore ruky, kto vie, čo to je REST? Kto o tom niečo počul? Kto vie, čo to je? Držte ruky. A kto by tu chcel povedať všetkým definíciu toho, čo to je REST? Som si to myslel. Takže veľmi stručne, čo to je REST? V podstate na rozdiel od RPC modelu sa bavíme o nejakých komponentoch, ktoré sú väčšinou reprezentované podstatnými menami. Tie mená teda majú nejaký identifikátor v podobe nejakej URI. Sú rôzne poprepájané, takže ten doménový model tých mien viac menej dokážeme pomocou linkov rozbiť na jednotlivé menšie komponenty, ktoré sú potom medzi sebou polinkované zase pomocou tých identifikátorov. A veľká charakteristika je, že prístup k týmto jednotlivým komponentom, teda k resourceom, je pomocou spoločného uniformného interfejsu, ktorý je genericky definovaný, to znamená, je úplne jedno, s akým resourceom pracujeme. Tie metódy sa nemenia, ani význam tých metód sa nemení, čo je tiež podstatné. Tie resursy spravidla reprezentujú nejaký určitý koncept, ktorý je viac menej všeobecný a nie je závislý na konkrétnej reprezentácii. To znamená, nie je to XML dokument, ale sú to skôr tie dáta, ktoré sú za tým XML dokumentom. A takisto dobre by sme ich mohli reprezentovať ako, ja neviem, teraz graf alebo textový súbor a podobne. Takže tieto resursy umožňujú používať viaceré alebo komunikovať s klientami pomocou viacerých reprezentácií a nie sú na nich závislé. No a v konečnom dôsledku resursy ako také môžu držať si stav, ale komunikácia s klientom je bezstavová. To znamená, že každú informáciu, teda všetky informácie, ktoré ten klient potrebuje tomu resursu nejak predať, musí poslať s každým requestom. Takže tá komunikácia bezstavová neznamená to, že by resource nemohol sám o sebe držať stav, alebo že by za ním nemohol byť nejaký model, v ktorom sa drží nejaký stav, ktorý je na strane servera. Toto bol viac menej taký veľmi rýchly úvod do toho, čo je REST. A teraz by sme sa mohli pozrieť na to, že čo to vlastne to JAX-RS je. To je vlastne, je niekto, kto vie, čo je JAX-RS? Pracuje s tým niekto? Už sa nebudem ďalšie doplňujúce otázky pýtať ďalšie. Jo, dobrý. Takže pár ľudí o tom vie, čo to je. Pre tých ostatných vlastne je to Javové API, ktoré umožňuje vytvárať tie resursy, aspoň teda vo verzii 1.1 alebo 1.0 a teraz v súčasnej verzii 1.1 JAX-RS API umožňuje na strane servera definovať pomocou anotácií z objektov resursy. Toto API je súčasťou Java EE od verzie 6.0 a
vlastne teda jeho hlavnými cieľmi bolo poskytnúť API, ktoré by bolo podobné tomu EJB3 modelu, kde sa používa teda hodne anotácií, hlavne nad podžom, nič sa neextenduje. Je to vyslovene o tom, že sa pridajú nejaké ďalšie dekorátory na to podžov a vznikne z toho resource. Tým, že HTTP je momentálne taký v podstate de facto štandard pre komunikáciu s restovými webovými službami, tak to API takisto je HTTP-centric a uvidíte tam komponenty toho API, ktoré sú vyslovene šité na mieru HTTP protokolu. Takisto tie resursy samé o sebe nemajú v sebe zaznamenanú informáciu o tom, akým spôsobom tá ich reprezentácia bude prezentovaná klientovi, takže je tam nejaké oddelenie medzi tým, ako reprezentujeme, medzi tou reprezentáciou a medzi tými dátami za tým resursom, čo je pokryté tou položkou Entity Format Independence. A takisto teda zase to API nie je naviazané na žiaden konkrétny aplikačný server, prípadne na žiaden iný, ak by som to povedal, IO kontajner, ktorý by vyžadoval, je to prenositeľné, je možné to nasadiť, alebo do toho plugnúť ľubovoľný iný kontajner. Ospravedlňujem sa teda za tie anglické názvy, ono to je simultánny preklad z angličtiny teraz, čo počujete. No ako som spomínal, teda je to súčasťou Java EE od verzie 6. Takže teraz by som tak viac menej hneď v úvode prešiel do NetBeansov a ukázal by som iba v rýchlosti, ako je možné pomocou toho JAX-RS 1.1 API vyrobiť z nejakej obyčajnej triedy resource, ktorý je možné takisto automaticky deploynúť na server a nechať ho bežať niekde. Takže sa prepnem do NetBeansov. A v podstate tu mám pripravenú nejakú triedu, je to podžov, nemá žiadne anotácie, je to v podstate zatiaľ akože budúci resource, ktorý umožní pomocou nejakého blocking queue prijímať a posielať správy. Takže mám dve verejné metódy v tomto API. Jedna umožní získať message a tu len tak pre demonstráciu tu mám zadefinovaný nejaký vstupný parameter, ktorý mi identifikuje ten request zo strany klienta. To znamená, klient sa pomocou tohoto parametra nejakým spôsobom by mal identifikovať ten svoj request a ja to následne proste nejak zalogujem, aby sme vedeli, že to je ten konkrétny request, ktorý sme tam poslali. Čo tá metóda spraví? V podstate nič zásadné. Vezme ten blocking queue a vloží do toho tú správu, vyberie tú správu z toho blocking queue, ak tam nejaká je. V opačnom prípade sa zablokuje a čaká sa na správu, ktorá príde a na konci teda tú správu vráti z metódy naspäť klientovi. A ďalej tam mám teda tú druhú metódu, ktorá je verejná. Tá je teda post message. Táto metóda zase získa správu od klienta v podobe HTTP request entity, vloží ju do toho queue, z ktorého to niekto iný zase bude čítať a zase pošle naspäť notifikáciu klientovi o tom, že tá message bola do queue vložená v prípade, že ju je možné vložiť. Takže zatiaľ je to podžov, nie je možné to deploynúť, nič to nerobí. Ako z toho spravíme JAX-RS resource? V podstate prvá vec, ktorú musíme spraviť, je priradiť tomu nejaký ten identifikátor. Takže to spravíme v JAX-RS pomocou path anotácie. A ten identifikátor nazveme teraz chat. Takže to bude path, na ktorej ten resource bude počúvať. Ďalšia vec, ktorú by sme mali spraviť u každého resourcu, je zadefinovať to, s akými typmi ten resource dokáže pracovať. To znamená, ja tu teraz pracujem hlavne so stringami, takže ja na celej triede zadefinujem, že ten resource dokáže prijať a posielať naspäť text plain správy, ktoré sa jednoducho transformujú na string. Mohol by som to urobiť aj na metóde, ale tým, že obidve metódy pracujú s tým istým, tak to rovno spravím na resource, na tej triede a tie anotácie sa podedia do metód automaticky. Takže najprv poviem, že ten resource produkuje svojimi metódami
že produkuje text plain a takisto, to skopírujem, a takisto konzumuje text plain. Tieto dve anotácie teda mi zabezpečia to, že ak príde nejaký request, ktorý je vo formáte text plain, tak ja ho budem schopný týmto resursom spracovať. Ja týmto vlastne deklarujem, že som to schopný spracovať a naopak zase to, čo posielam naspäť, bude zase vo formáte text plain. Platí to pre obidve metódy, ako som povedal, tým, že je to na triede. Takže to by sme mali a teraz ešte musíme nejak zadefinovať to, aké HTTP metódy budú vlastne obsluhovať tieto moje public API metódy. A ako som hovoril, teda to API je HTTP centric, takže je tu normálne anotácia add-get, ktorú som teraz nabindoval na HTTP metódu. A keďže tá get, ako snáď vieme, že nemá žiadnu entitu, tak tú informáciu z klienta musím dostať na ten server nejako inak. V tomto prípade sa teraz môžem rozhodnúť, že tá informácia, to QID, budem posielať ako query parameter toho server URI, toho client query a bude to pridané k tomu URI, takže tu len poviem, že je to query parameter a že je to QID trvás. Takže takto som vlastne nabindoval ten vstupný typ tej metódy, alebo ten vstupný parameter tej metódy na nejaký query parameter z URI. No a druhá metóda, teda tá je vyslovene received post message, tak asi už všetci tušia. Bude to post metóda. A tým, že tá post metóda má entitu, a s entitou sa pracuje v JAX-RS často, tak by default, ak tam nie je na vstupnom parametre metódy žiadna anotácia, tak JAX-RS predpokladá, že sa jedná o entitu a priamo to nainjektuje teda z tej entity, takže tu nemusím žiadnu dodatočnú anotáciu pridávať. No a tým som v podstate skončil definovaním JAX-RS resource. Môžeme si teraz pre istotu vyskúšať, či to funguje. Mám tu zatiaľ aplikáciu, ktorá v podstate asi nie je pre účely tejto prednášky podstatná, ale len tak v rýchlosti ja vlastne používam nejaké Jersey programatické API. Jersey poskytuje runtime, teda referenčnú implementáciu JAX-RS a ja na základe tohoto programatického API tu vlastne vytváram server aplikáciu, nastavujem ju do Grizzly servera, až startujem ten Grizzly server a čakám, kým proste niekto v konzole nestlačí Enter a potom ten Grizzly server stopujem. Takže skúsime si to pustiť. No tak tvrdí mi, že to všetko prešlo. Neviem, či mám tomu nejak veriť. Skúsime tam pomocou curl poslať nejaký post a potom z browsera tú message, ktorú tam postneme, dostaneme naspäť. Takže používam curl content type text plain. Tie dáta, ktoré posielam v entite, je header. Používam metódu post a posielam to na to URI, kde by mal počúvať ten môj resource. Jasne, message stored, takže mi prišla aj notifikácia naspäť a tu sa mi teda zobrazil nejaký log o tom, že teda prišla message na server. Skúsime teda, že či naozaj sa nám podarí to aj získať naspäť z browsera cez get, takže na to môžeme použiť ľubovoľný browser kľudne. Jo, takže dám get a tá message sa mi dostala naspäť. Keď sa pozrieme naspäť do NetBeans, tak by sme mali vidieť, že áno, dostali sme get. Neposlal som tam query ID, to znamená, že ten request nie je identifikovaný. Môžem poslať ešte raz znova tú istú správu a v browseri teda pridám
pridám aj identifikátor môjho requestu. Napríklad 1. Dostal som zase tú istú správu, ktorú som tam poslal, s tým, že na serveri by som mal vidieť, že prišiel request s identifikátorom 1 a že naspäť bola poslaná tá správa. Takže takto veľmi v stručnosti JAX-RS 1.1 API, to je to, kde sme momentálne teraz. To je vlastne súčasný stav teda. A poďme sa teda pozrieť na to čo príde v JAX-RS 2, čo by malo byť teda jadrom tejto prednášky. Takže to API je nejaký čas už na svete, medzi tým ho ľudia používali, vzniklo viacero implementácií a tie implementácie samozrejme prichádzali s novými a ďalšími featurami. Ako sa preloží feature? Vlastnosťami. Pomáhajte. Vylepšeními, to je výborné, vylepšeniami po slovensky. Takže s novými vylepšeními alebo vylepšeniami. Asi takou najzásadnejšou je teda klientské API, ďalšou sú filtre a interceptory pre request a response, validácie, validátory. Ďalšia taká doména je asynchronný processing, ktoré niektoré frameworky už podporujú teraz. Lepšia podpora pre hypermedia, to je práve to prelinkovávanie tých resursov pomocou nejakých URI linkov a relácií. Ďalej server-side content negotiation, budem o tom hovoriť neskôr. Integrácia s dependency injection frameworkom v Java a model view controller support. Takže to sú také základné oblasti, len tak v rýchlosti, ja sa k nim samozrejme ešte vrátim, ktoré viac menej formovali ten základ toho, čo sa do JAX-RS 2.0 uvažovalo a čo sme tam chceli pôvodne tak nejak ako premyslieť a niečo z toho tam dostať. JAX-RS teda je normálne community driven, to radšej neprekladáme. Je to vlastne proces, ktorý je v JCP, viac menej na každý novú verziu veľkú alebo na každý major update toho API je nutné vlastný tzv. JSR. A v tomto prípade teda to je JSR 339, ktorý má vlastnú expertnú skupinu zloženú z viacerých firiem a z rôznych individuálnych kontribútorov. Tuto konkrétne teda vedie Oracle, ale teda máme tam zastúpenie z Red Hatu, Talendu, OW2, z eBay, sú tam ľudia a takisto kopec ďalších ľudí, ktorí sú individuálni kontribútori a používajú a vyvíjajú restové webové služby, takže majú pocit, že niečo tej expertnej skupine sú ochotní dať. Momentálne v súčasnom stave teda táto expertná skupina bola sformovaná pred rokom a niečo, takže beží už vyše roka. Momentálne teda je dostupný od 31. januára druhý early draft, čo je vlastne nejaké preview verejne dostupné, ale ešte je to taká alfa verzia, ktorá sa môže hodne meniť. A zhruba za mesiac plánujeme ďalší early draft s tým, že zhruba niekedy v druhej polovici, teda v druhom kvartáli tohoto roku plánujeme už niečo ako je public draft review, čo je už vlastne viac menej hodne stabilné API, ku ktorému by sa mala verejnosť vyjadriť. Je tam na to nejaká lehota, následne bude nejaké hlasovanie o tom API, prípadne sa zapracujú pripomienky od komunity a niekedy v treťom kvartáli tohoto roku by sme mali releasenúť finálnu verziu JAX-RS 2.0 API, vrátane teda referenčnej implementácie, ktorá bude poskytnutá Jersey projektom. Takže čo bude nové v tom JAX-RS z tých všetkých tém zatiaľ, ako to vyzerá podľa toho, jak sme pracovali? Tak klientské API tam bude určite. Budú tam filtre a interceptory. Validácia takisto tam bude pomocou integrácie s Bean Validation frameworkom. Asynchronný processing takisto bude už priamo v API a nebude na to potrebná nejaká proprietárna extension nejakej implementácie JAX-RS. Podpora pre hypermedia je tam takisto, ako aj server-side content negotiation. Otázka je, že čo z JSR 330, to ešte momentálne nemáme úplne rozhodnuté. Budem o tom hovoriť na konci prednášky.
A určite teda do toho API sa momentálne dostane MVC. V podstate myslím, že Stefan Tilkov, čo je jeden z takých celkom zásadných ľudí, ktorí sa vyjadrujú k RESTu vo všeobecnosti, s tým bol celkom rozčarovaný pred pár týždňami, keď to zistil, ale situácia je taká, že momentálne sa expertná skupina nedokázala dohodnúť na nejakom vhodnom API modeli, ktorý by sme mali dostatočne vyskúšaný na to, aby sme to dali do API. Proste ide o to, že keď sa niečo dá do API, ktoré je v Java EE, tak už to z toho nikto nikdy nedostane. Takže v tomto prípade radšej volíme konzervatívnejší prístup a do toho API radšej niečo nedáme teraz a ešte chvíľu to budeme odlaďovať v rámci proprietárnych API, než aby sme sa spálili a dali tam niečo, čo už z toho nikdy nedostaneme a nám budú ľudia do smrti nadávať. Takže to je jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli to vypustiť, teda MVC vypustiť z JAX-RS 2.0. Ja by som sa teda chcel venovať k tým stručne, teda ku každej tej jednotlivej téme by som sa chcel vyjadriť. Začnem tým klientským API, čo je asi taká najviac užívateľmi požadovaná vec, že máme tu server API a teraz k tomu nie je žiaden klient, ako s tým máme v Java na klientskej strane pracovať. Takže ten problém je ten, že momentálne, keď chce niekto pracovať s HTTP na strane klienta alebo s RESTful resursami na strane klienta, musí použiť nejakú low-level knižnicu, ktorá je vyslovene iba o tom, že sa posielajú nejaké HTTP requesty, príde HTTP response, ten sa proste musí nejakým spôsobom naparsovať. Všetky tie headery sa musia proste ručne vyberať, viac menej. Je to vyslovene protokolová komunikácia, nie je to API vôbec myslené na to, nie je tam za tým žiaden koncept resursov, v podstate, asi tak by som to povedal. No a takisto je pravda, že v podstate všetky hlavné implementácie JAX-RS 1.1 poskytujú už teraz vlastné proprietárne klientské API, robí to Jersey, robí to REST-Easy, v podstate robí to RESTlet. No, takže tá motivácia je jasná, nechceme tých userov nútiť, aby používali proprietárne API, chceme im poskytnúť niečo, čo bude prenositeľné a čo ich urobí nezávislým na implementácii, alebo aspoň viacej nezávislým na implementácii, čo je vlastne koniec koncov cieľom celého Java EE. Takže najprv len tak stručne by som na nejakom diagrame popísal, že ako to API je myslené a potom zase na kóde by som to demonstroval v NetBeansoch. Prvá vec, ktorú potrebujete pri klientské API je klient. Klienta vyrobíte pomocou Client Factory, tá je tam kvôli tomu, že tých klient implementácií môže byť hodne, ale nejaká musí byť defaultná, takže viac menej kvôli tomu máme tam Client Factory. Obidva komponenty môžu pracovať s konfiguráciou, ktorú môžete meniť z runtimeu, či už proste toho klienta vytvoríte s nejakou konfiguráciou, alebo potom dodatočne na tom klientovi meníte. Je to viac menej taká skrytá, mutabilná vlastnosť toho API. No a ďalšia vec, keď už je klient, tak vyrobíte konkrétny resource target, alebo asi web target. Dnes sme sa bavili s kolegom a myslím, že to zmeníme na web target. Momentálne to voláme len target, ale bije sa to z annotation target z JDK a to proste nechceme sa vyhnúť takýmto zmetkom, takže asi to trošku premenujeme. Každopádne teda ten resource target je viac menej nejaká glorifikovaná URI k tomu resourcu, ktorá má na sebe nabalenú nejakú funkcionalitu a reprezentuje ten resource ako taký. Tieto resursy zase, každý z nich, či už potomok, ktorý je podedený alebo derivovaný z nejakého resursu, majú vlastné konfigurácie, ktoré môžeme ďalej meniť. Prípadne, ak tá konfigurácia nie je menená, tak je zdieľaná všetkými týmito komponentami spolu. Je tam nejaký copy on write implementovaný pod tým. A z toho resource targetu, keď už viem, kam chcem niečo posielať, tak začnem vlastne tvoriť ten request pomocou request buildera, z ktorého buď rovno pomocou uniform HTTP metódy a interfejsu, ktorý ten request builder implementuje, dostanem priamo response, alebo druhá možnosť je vytvoriť niečo ako invocation, čo je v podstate
obdoba command patternu pre JAX-RS Client API a táto invocation má vlastne generický interface pre invoke a submit. To znamená, že vy už dopredu poviete, aké metóda sa má vytvoriť, ale treba ešte neviete, aké dodatočné headre sa majú nastaviť. Na to práve slúži a chcete to nastavovanie spraviť nejakým batch processingom, takže na to práve slúži ten invocation, kde si dopredu do zásoby vyrobíte sa do requestov a potom vlastne naraz ich môžete nejak spracovať, zavolať a vrátiť naspäť výsledky, bez toho, aby ste sa už obťažovali zisťovaním, aká vlastne tá HTTP metóda sa mala volať. Takže to bol taký ten diagramik a teraz to skúsime nejak previesť do praxe. Takže zase prepnem do NetBeans. A k tomuto môjmu bežiacemu chat resourcu sa pokúsim vyrobiť klienta. Takže tu mám zatiaľ nejakú aplikáciu, jednoduchú klientskú, ako som povedal. Na začiatku máme toho klienta, takže ja vezmem client factory, ako som povedal, a vytvorím si toho klienta. Následne teda z toho klienta si vytvorím ten target, ktorý pôjde na ten chat resource. Takže target, mám niekoľko možných metód. Takže toto by bol pre mňa root target a ja teda následne môžem vyrobiť ešte derivovaný target. Momentálne by som nemusel, ale v podstate len pre demonštráciu ukážem, že z toho root targetu ešte vyrobím ďalší target už pre ten konkrétny chat resource. Ako vidíte, vlastne to API je takzvané fluent, to znamená, že vy by ste mohli zobrať client factory create new client, .target, .something a tak ďalej a vyrobiť až request a na konci na ňom zavolať get a rovno dostať response. Takže vlastne postupne sa v jednej invocation chaine ste schopní sa dopracovať až k response s tým, že keď používate nejaké ID, tak tam sa automaticky mení ten kontext, prechádza sa z klienta na target, prechádza sa z targetu na request builder a tým pádom aj to ID vám ponúka metódy, ktoré v tom kontexte dávajú zmysel. Takže keď už mám teda ten target vyrobený, skúsime na ňom postnúť nejakú message. Takže vyrobíme si request. Viem, že ten môj resource teda podporuje, viem, že ten môj resource vie poslať naspäť text plain, takže ja mu poviem, že očakávam od neho naspäť text plain. A následne v podstate nemusím už nič iné, vlastne musím nastavovať, to je post, takže zavolám na ňom tú post metódu. Ako vidíte, tu sú tie build metódy, ktoré vytvárajú tú invocation, ale ja rovno zavolám ten post, aby som dostal response, takže nebudem sa s tým viac zadržovať a teraz si vytvorím entity. Máme na to v API nejakú triedu so statickými metodami na vytváranie rôznych typov entit a teda pošleme nejaké takže pošleme mu tam nejakú správu. A aby to bolo vidieť, tak to akurát dám o riadok nižšie, takže jasný, tak ešte potrebujeme tam nejaký stredník. Takže teraz sme poslali správu, no a následne teda retrieve message, tak ja zase použijem zase ten chat resource. Pridám mu ten query parameter. Ja neviem, zase to môže byť 1 trebárs. Následne teda vyrobím zase request, v ktorom mu poviem, že od neho
očakávam naspäť text plain a teda volám get s tým, že chcem, aby tá odpoveď, ktorú vraciam, bola typu string. Takže ja mu hovorím, pošli na chat resource, vyrob vlastne nový subresource pre QID1 a akceptujem text plain, takže vyrob request pre text plain a zavolaj metódu get a vráť mi výslednú entitu vo formáte string. No a na konci to iba vypíšem, tak môžeme to teda skúsiť uložiť a poslať, teda spustiť. Uvidíme, čo sa udeje. Message posted, teraz sa čaká na to, že stlačím enter, tam bol ten system read. No a message receive, takže tú message, ktorú som predtým poslal, som zase naspäť v ďalšom volaní dostal. Takže toto v stručnosti demonstruje to, ako sa to client API používa. Ešte by som možno v krátkosti ukázal, čo som myslel tými konfiguráciami. V podstate tu mám krátky príklad, kde vytváram klienta, nastavujem na ňom nejakú konfiguráciu, nastavujem tam nejakú property foo na 1, 2, 3. Následne z toho klienta vyrábam root target, ktorý podedí tú konfiguráciu toho klienta a ešte navyše k tomu sa pridá teda ďalšia konfigurácia. Následne z toho vyrábam ďalší target, ktorý zase podedí tú konfiguráciu z obidvoch predkov a pridáva tam ďalšie svoje, z čoho vyrábam nejaký ten invocation builder, ktorý zase dedí informáciu od všetkých tých predkov, tých targetov a mení tú foo property, ktorá bola nastavená pôvodne v tom klientovi. No a na konci to vypíšem, tie konfigurácie týchto jednotlivých premenných, aby som ukázal, že aké vlastne jednotlivé property sú v tom nastavené. No, to není vidieť úplne do konca. Ja sa tu prekliknem, tam je to akurát. Aha, to musím spraviť takto. Jo. Takže tam je to akurát get properties, tam sa vlastne volajú akurát, aké property sú v tej konfigurácii, takže to skúsim zase zbehnúť len veľmi rýchlo. No a ako zase výsledok je jasný, takže ako som hovoril, ten klient má jednu konfiguráciu, tá sa dedí sa ďalej, pridávajú sa ďalšie konfigurácie, v tichosti sa tam robí copy on write, na konci proste sa ešte aj v tom poslednom requeste prepisuje. Je to dobré práve v prípade, keď potrebujete mať nejakú spoločnú globálnu konfiguráciu pre nejaký root resource, ale následne pre ten request potrebujete ešte nejakú dodatočnú konfiguráciu k tomu pridať, tak práve pomocou tohoto mechanizmu je možné to veľmi jednoducho a efektívne robiť. Zatiaľ sú k tomuto nejaké otázky? Je zatiaľ všetko jasné? Nie, je niekomu niečo nejasné? Tak to by som sa... Dobrý, výborné. Takže pokračujeme ďalej. Tak to by bolo teda to client API. Poďme teda sa pozrieť na tie filtre a interceptory v rýchlosti. Úprimne povedané, tu neukážem moc kódu, pretože to je jedna oblasť, ktorú momentálne hodne diskutujeme v expertnej skupine a vyzerá to, že sa to bude dosť meniť, teda to API. Takže ja poviem teraz ten high-level koncept za tým a ukážem trošičku nejaký kód, ktorý ale s tými zmenami má najmenej spoločného a tým pádom by mal asi pretrvať aj po tej zásadnej zmene. Takže v podstate filtre a interceptory sú práve na to, aby sme mohli ten request ešte predtým, než je v aplikačnej vrstve spracovaný, nejakým spôsobom spracovať. Tu teda popisujem, že sú zdieľané klientom a serverom, to je prvá vec, ktorá sa asi zmení v tom novom návrhu a pre ten nový early draft, ktorý bude asi za mesiac vonku. A takisto cieľom bolo zmeniť ten proprietárny, tú podporu, ktorú tie jednotlivé frameworky už teraz poskytujú, ale každá si to urobila po svojom, každá má na to vlastné API a tým pádom je to neprenositeľné. Alebo ťažko prenositeľné. Takže čo sú to filtre v našom ponímaní? Filtre sú to viac menej... Filtre teda sú to interceptory pre request.
To znamená, že vždy, keď príde request, tak sa zavolajú všetky filtre, ktoré pre ten request sa zavolať majú. Takisto sú to interceptory pre response, takže zase, keď sa posiela naspäť nejaká response, tak sa zavolajú všetky response filtre, ktoré pre ten response sa zavolať majú. Každý z tých filtrov môže buď zmeniť ten request, môže pridať headere, zmeniť headere, prípadne zmeniť entitu. Takisto môže sa rozhodnúť, že zmení celý ten flow a namiesto toho, aby pokračoval ten request až ďalej k aplikácii, tak proste sa to otočí a cez response filtre sa to zase ide naspäť buď na klientskej strane do klientskej vrstvy, prípadne na strane servera naspäť do kontajnera a vonku klientovi. Je to zásadné, teda filtre sú ešte takisto non-wrapping, to znamená, že keď filter spraví svoju robotu, tak vracia naspäť kontrolu runtimeu, tomu JAX-RS runtimeu a ten má zodpovednosť volať ďalší filter, takže tam nedochádza k tomu, aby sa nejak zväčšoval stack a filtre sa navzájom volali a potom následne ten stack vybublával naspäť. Toto obsluhuje práve ten JAX-RS runtime, ktorý práve používate. A ako hovorím, dôležité je, že filtre sa volajú vždy pre každý request, pre ktorý sa zavolať majú. Na rozdiel od toho, interceptory sú teda wrapping, takže jeden interceptor volá nejakú metódu context proceed a tá vnútorne spôsobí, že sa volá ďalší interceptor a tak ďalej a tak ďalej. Takže tie volania interceptorov sú vnorené a tie sú určené pre intercepting entity toho requestu. Čo ale znamená, že sa nemusia zavolať za každým. Iba v prípade, že aplikačná vrstva alebo nejaký filter sa rozhodne prečítať entitu, tak sa zavolajú všetky interceptory vnorene, až sa teda tá entita prečíta. Zase naopak, keď niekto sa rozhodne zapísať entitu, tak sa zase volajú write interceptory, predtým, než sa tá entita nakoniec zapíše do výsledného output streamu. Takže ten hlavný rozdiel je v tom, že tu je use case, treba, ja neviem, zazipovanie správy, proste nejaká spoločná funkcionalita, ktorá teda je vyslovene spojená so spracovaním entity a nie je nutné ju vyvolávať za každým. Na to, aby sme ich mohli použiť, tieto filtre a interceptory, potrebujeme viac menej nejako spojiť s tými resursami. V podstate robíme to pomocou nejakých dvoch typov bindingov. By default je tam ten globálny binding, to znamená, že keď ten filter nie je nejak anotovaný, alebo interceptor nie je anotovaný, tak to znamená, že sa má použiť vždy a pre každý request. Ak ale je to nejaký špecifický filter, ktorý sa týka iba nejakých resursov, tak sa dá použiť ten tzv. Name binding, ktorý ukážem hneď ďalej. Name binding vlastne umožňuje definovať anotáciu, ktorou spojíme daný filter alebo interceptor s resourceom alebo s nejakou resource metodou. V podstate ako to funguje, na začiatku je teda vytvorím tú anotáciu, teraz v tomto prípade add-log a je anotovaná tým name binding anotáciou. Tu sa rozhodujeme, že či nepoužiť namiesto vytvárania novej anotácie, či nepoužiť JSR 330 qualifier anotáciu, ktorá už je definovaná a je vlastne štandardizovaná, takže teoreticky by sme nemuseli vyrábať niečo nové, keď už je niečo vhodné vytvorené, tak to sa ešte uvidí, že či neprepoužijeme ten add qualifier. A teda keď už máme tú anotáciu vyrobenú, tak v podstate ju viac menej pridáme k našej implementácii toho filtra s tým, že ešte môžeme zadefinovať relatívnu prioritu pre ten filter, ktorá nám určuje, v akom poradí, teda na akom mieste sa ten filter zavolá, že či sa zavolá pred nejakými inými filtrami s nižšou prioritou, prípadne sa zavolá až po nejakých filtroch s vyššou prioritou. To binding priority berie integer, takže sú tam definované nejaké štandardné priority, ale je tam v podstate neobmedzený priestor pre viac menej aj nejaké medzi priority, ktoré budú užívateľsky definované. Takže keď sme dali tú anotáciu na ten logging filter, tak ešte teda takisto tú anotáciu musíme dať buď na ten resource, pre ktorý chceme, aby ten filter bol aplikovaný, alebo to dáme
na tú konkrétnu metódu, na ktorej sa ten filter má zavolať. To je vlastne ten binding by annotation, ktorý tu máme. Dobre, takže čas celkom sa pokročil, takže rýchlo prejdem k validáciám. Jasný problém, každá služba musí validovať nejak svoje dáta. A zase, prečo by sme vymýšľali niečo, čo už tu poskytuje nejaká iná špecifikácia a rieši to vo všeobecnosti. Takže v JAX-ere sme sa rozhodli, že poskytneme mechanizmus, ako využiť v rámci Java EE kontajnera bean validation provider, takže budeme poskytovať integráciu s bean validation špecifikáciou a zase štandardným API je potom možné validovať vstupné parametre do resourcu na strane servera. Prípadne celé tie modely a prípadne aj výstupné parametre samozrejme a všeobecne modely, s ktorými ten resource pracuje. Je niekto, viac menej, pracoval už niekedy s Bean Validation API? 1, 2, 3, pár ľudí, super. Takže pre ostatných, vy si môžete dať pauzičku zatiaľ, pre ostatných, v podstate toto nie je JAX-RS, to je iba integrácia s JAX-RS. Bean Validation API je zase založené na anotáciách, takže je to celkom logicky vhodné pre použitie z JAX-RS API, ktoré je tiež založené na anotáciách. Definujú sa tam nejaké anotácie, ktoré sú buď custom, alebo sú už vstavané, proste poskytujú už priamo tá špecifikácia v prípade not null. To je anotácia, validačná anotácia, ktorá už má podporu priamo v každom frameworku. Tá e-mail validácia, to je niečo, čo si musí človek vytvoriť. Vyrába sa to tak, že sa vyrobí teda tá anotácia, ktorá sa oanotuje nejakou add constraint anotáciou, ktorá ukazuje na ten validátor, ktorý sa má použiť pre anotovanie všetkých komponentov oanotovaných tou danou e-mail anotáciou. No a potom sa teda implementuje ten e-mail validátor pre každý daný typ, pre anotáciu a pre konkrétny typ, ktorý validuje na tej anotácii. To je vlastne Bean Validation API. Nepôjdem asi ďalej do podrobností. Asi akurát teda ešte spomeniem, že teda tie anotácie nemusia byť iba na konkrétnych prvkoch, ale môžu byť aj rovno na nejakých objektoch. A tam sme mali taký problém, že proste niekto vám dá nejaký model v nejakom Jare, ktorý už nemôžete meniť a má tam Bean Validation anotácia. A vy z nejakého dôvodu tam nechcete tú anotáciu použiť. Tak sme chvíľu rozmýšľali, čo s tým a nakoniec sme zistili, že existuje v Bean Validation ešte add valid anotácia, tak sme sa rozhodli to využiť. Takže v prípade, že chcete zapnúť tie anotácie, ktoré má ten model na sebe navesené, tak to v rámci JAX-RS resource oanotujete ešte add valid. V prípade, že tam ešte chcete pridať nejakú custom anotáciu, tak tam ešte normálne pridáte custom validation anotáciu a môžete tam robiť ešte nejaké vlastné dodatočné validácie. Alebo tam to add valid ani nedáte a celý ten resource bude validovaný iba tými vašimi custom anotáciami. Takže týmto sa dá celkom elegantne vypínať a zapínať validácia, ktorá je navesená na kóde, na ktorý vy nemáte vplyv, ktorý nemôžete meniť. Takže to bolo veľmi v stručnosti to Validation API. Teraz prejdem na Async Processing. Async Processing, v podstate máme podporu na klientovi a aj na serveru. Ja sa budem viacej venovať serveru, pretože tam je to dôležitejšie. Ide o to, že v podstate, keď máte nejakú operáciu, ktorá trvá dlho alebo čaká na nejaký extrémny event, tak nechcete blokovať resursy toho kontajnera, v ktorom teda váš resource väčšinou beží. Typicky proste sa vám môže stať to, že ak by ste zablokovali všetky thready z thread poolu, ktoré kontajner má na to, aby obsluhoval všetky resursy, všetky JAX-RS resursy v tom danom runtime, tak viac menej dojde k deadlocku a nebude možné žiadne ďalšie requesty prijímať, až kým sa neuvoľnia tie thready. Takisto bolo cieľom nejak to API spraviť tak, aby bolo viac menej intuitívne použiteľné pre tých, ktorí už poznajú Servlet 3.0 Async API a tým, že Servlet kontajner je náš vlastne hlavný uvažovaný kontajner ako v Java EE svete, tak viac menej sme to chceli spraviť podobné aj z toho titulu. A
ak som spomínal, teda máme aj nejaký klientský support. Je tam cez async metódu sa prepnete z toho get, ktorý vracia konkrétnu response na get, ktorý vám vráti future. A môžete potom blokovať, prípadne zisťovať is done. Prípadne tam môžete zavolať get, do ktorého dáte callback a tam získate plnú async, takže ten callback sa vám automaticky zavolá kontejnerom, keď tá response dorazí. Ja sa teda teraz pozriem, ako by sme mohli s tým chat resourceom niečo urobiť, pretože ten evidentne je blokujúci, čaká na nejaké odpovede. Ako by sme ho mohli spraviť async. Takže zase sa prepnem do NetBeansov. Koľko mám času? Začali sme neskôr, Jakube. No určite. Tak, som si trošku... Získal som čas. Výborne. Takže momentálne nám stále beží tá aplikácia, ktorá momentálne nie je async. Takže demonstrujem ten deadlock. Ten môj Grizzly kontajner je momentálne naschvál nastavený na to, aby mal obmedzené množstvo threadov, s ktorými dokáže pracovať. Takže keď mu tam pošlem hodne requestov na get, ktoré nebudú mať žiadnu message a budú čakať na nejaký post, tak vlastne to skončí deadlockom a už ten server vlastne nebude môcť pracovať žiadne ďalšie requesty. Takže tu mám nejakého klienta už predpripraveného, ktorý teda pracuje, vytvára nejaký executor service, ako je to new cache thread pool, takže viac menej za každým, keď tam pošlem nejaký nový runnable, tak sa vytvorí nový thread a pobeží to v novom threade. To je práve kvôli tomu, aby som ten server mohol zahltiť. Vytváram si klienta, vytváram si target a potom v nejakom for cykle tam submitujem do toho exekutora runnable, v ktorom viac menej posielam get query na message, ktorá tam zatiaľ není. Takže tým, že tých Grizzly threadov je málo, predpokladám, že tých get requestov, ktoré sa naozaj dostanú až do môjho resourcu, bude málo a viac menej zahltia celý server. Tak to skúsime. Len tak pre zaujímavosť. Aplikácia beží, poslala to. Sa pozrieme, čo nám tu pribudlo. Tu vidíme, že nám pribudlo pár tých nových requestov, ale zďaleka nie všetky. Teraz môžem skúsiť tam poslať nejaký post. A ten tam teda, neviem, či to je vidno, neprišiel. V podstate deadlock. Aplikácia zle napísaná. Tak sa na to vykašľame. Tohoto mrzáka stopneme a skúsime niečo spraviť s tým chat resourceom, aby sme z neho spravili nejaký async resource. Prvá vec, v Jaxares na to, aby ste mohli pracovať s resursami ako s async, budete potrebovať niečo, čo nazývame execution context, ale dá sa to nainjektovať pre každý request. Nový sa injektuje automaticky, takže ja si nainjektujem do toho resourcu execution context, ktorý potrebujem minimálne na to, aby som urobil resume na suspendovanom requeste. No a teraz táto metóda, musím povedať, že v prípade, že tam tá message není a bude sa na ňu čakať, tak sa má suspendovať, tak to buď môžem spraviť pomocou toho execution kontextu programaticky, alebo to spravím normálne pomocou suspend anotácie. Ručne táto anotácia hovorí akurát to, že prvá vec, ktorá sa v tejto metóde udeje, je suspend container requestu. To hovorí kontejneru, že v prípade, že tá metóda skončí, tak nemá automaticky uzatvárať response, ale má počkať až do doby, než sa ten response pošle zo servera. Takže ja na konci, keď už tu response mám, tak ju pošlem.
tým, že som asynchronný, tak ja vlastne nič nemusím vrácať. Čokoľvek vrátim, sa mi v tomto momente ignoruje, takže ja ten resource môžem upraviť tak, že ho zmením na typu void. A úplne analogicky zmením to aj v tom druhom a zase namiesto toho returnu a tam som vracal niečo takéto. Takže nejakú notifikáciu, že sa naozaj podarilo do toho queue, ktoré je tiež obmedzené a nie je nutne sa mi musí podariť hneď do ňoho niečo vložiť, takže posielam notifikáciu o tomto. Za normálnych okolností by toto ešte nebolo všetko, pretože by som vlastne musel vytvoriť normálne nový thread, ktorý ten put a take robí za mňa v nejakom inom threade, aby som vlastne naozaj uvoľnil ten container thread. Ale teraz si pomôžem tým, že využijem nejakú proprietárnu feature Jersey a to len preto, aby ten kód nebol pre vás strašne zložitý. Takže pridávam nejaký vlastný exekútor, ktorý spôsobí to, že tá aplikácia, každý request v tej aplikácii automaticky pobeží na novom threade. To znamená, že momentálne už som si istý, že tá metóda, ktorú volám v tom resource, pobeží na inom threade. Je to viac menej niečo, čo by ste dosiahli tým, keby ste z toho resource vyrobili EJB a použili async EJB metódy. Takže Jersey to umožňuje potom urobiť aj bez toho, aby ste používali EJB alebo bežali v nejakom Java kontajneri, ktorý podporuje EJBčka. Takže v podstate teraz som vyrobil async resource bez toho, aby som spawnoval thready v tom resource a skúsime to teda pustiť znova. Jasne, takže bežíme. No a momentálne sa vrátim do toho svojho klienta a skúsim ho znova pustiť. Uvidíme, že či tých requestov tam príde viacej. Takže ten beží. No a vidíme, že proste fakt teraz prišli úplne všetky requesty. Je to spôsobené tým, že ja som tomu kontajneru povedal, že tento request sa spenduj, ja bežím v inom threade a v tom inom threade si čakám, blokujem na nejaký ten post, ktorý mi pošle tú message. Takže teraz by som mal byť bez problémov schopný nejaký ten post naozaj poslať a ako vidíte, proste naozaj som ho poslal a konkrétne request číslo 15 bol prvý, ktorý dorazil na server a ten dostal tento response, takže môžem ich poslať ešte niekoľko, request číslo 3, 8 a tak ďalej. Takže čas ma tlačí, tak to by bolo z async strany, z async example všetko. Ešte sa vrátim rýchlo k prezentácii. Veľmi stručne, mám 4 minúty, takže hypermedia, v podstate ide o to, aby sme podporovali viacej ten hyperlinking, či už ako na to, aby sme menili stav toho resourcu, alebo na to, aby sme dokázali rozbíjať resource graph pomocou link. Momentálne teda rozlišujeme na to dva typy linkov. Tie prvé sú teda tie transitional linky, ktoré nám ukazujú na to, aký ďalší, keď chceme dostať resource do nejakého iného stavu, tak aký link máme použiť pre ten daný resource. A tie druhé sú štruktúrne linky, ktoré nám práve rozbijajú tie grafy objektové na dáta, ktoré je možné lazy loadovať na základe toho, aké informácie máme ďalej záujem. Takže v tomto prípade nejaký order má všeobecnú informáciu s tým, že informácie o customere, jeho adrese a o tom produkte sú linkované, namiesto toho, aby boli proste inkludnuté v tom resource, čím sa vlastne znižuje throughput cez sieť a tým pádom zefektívňuje prenos. Sú na to nejaké metódy, teda link a link builder, pomocou ktorého tieto linky buildujeme. Ukážem len rýchlo na príklade, v podstate je možné si vytvoriť tie linky buď z resourcu a jeho metódy, alebo dá sa to robiť rôznymi spôsobmi a následne do responsu ich jednoducho pridať do headera a vytvoriť ich. Na štruktúrne linky nemám teraz príklad, ale je to možné zase pomocou
nejakej anotácie XML adaptéru je možné vlastne použiť tú linku normálne v JAX-B modeli a JAX-RS Runtime sa automaticky postará o volanie o správny marshalling a non-marshalling tej linky. Jasne, na klientskej strane zase klienta môžeme vyrobiť, ak dostaneme response, ktorá obsahuje nejaký link, tak klienta môžeme zase vyrobiť jednoducho z tohoto linku, bez toho, aby sme proste pracne z toho dolovali adresu. Tak a posledných pár slajdov. V podstate ďalšie veci, ktoré tam robíme, server-side content negotiation, dosť myslím si, že užitočná vlastnosť. Predstavme si, že je request, klient pošle request, pošli mi nejaký text. Bežne sa to deje u browserov. A teraz máme na strane servera resource, ktorý dokáže generovať text plain a text HTML. Ako server-side developer by sme chceli ten text HTML uprednostiť pred tým text plainom v prípade, že ten klient to dokáže prečítať, ale v JAX-RS 1.0 ani 1.1 to nie je možné. JAX-RS 2.0 proste jednoduchým spôsobom v podstate pridáte server-side quality parameter, ktorým poviete, čo vy ako server preferujete. A ak to ten klient akceptuje a je mu jedno, čo z toho akceptuje, tak sa použije potom tá preferencia zo strany serveru. To znamená, že klient má vždycky teda prednosť, ale v prípade, že je mu to jedno, tak ten server sa môže rozhodnúť a povedať, že poskytne reprezentáciu, ktorú on teda preferuje viac. JSR 330 integration, tak to už vlastne pre krátkosť času moc nebudem rozoberať. Ide o to, že teda môžeme použiť nejaké alebo všetky anotácie. Sú tam nejaké momentálne, vidíme, viac menej podobnosti medzi už komponentami v existujúcimi v JAX-RS a tým, čo je v JSR 330, takže to by sme sa museli nejak zamyslieť nad tým, ako to sklbiť dokopy. Veľký problém je taký ten chicken egg, ktorý nastane v prípade, že začne niekto používať @inject anotáciu a zároveň ten resource bude managed bean a vstúpi do toho CDI container a tam proste není úplne jasné, že kto by mal prvý vlastne injektovať, či JAX-RS alebo CDI container. Takže momentálne kvôli tomu, že expert grupa nevidí úplne tú pridanú hodnotu, ktorú by sme tým získali, tak je to otázka, či sa to nakoniec bude realizovať alebo nie. Zatiaľ to vyzerá, že asi nie. Teda minimálne nie @inject. No a teda ďalšie témy. Ako som povedal, MVC sme sa rozhodli momentálne tam nedať do toho, do JAX-RS 2.0, takisto ako High Level Client API, ktoré niektorým z expert grupy prišlo ako moc RPC oriented. A to samozrejme, nechcem sa dostať do stavu, že by sme sa podobali na SOAP framework. No a s tým by som teda vám poďakoval veľmi pekne, že ste so mnou vydržali celú tú hodinu. V prípade, že máte ďalší záujem, tak teda sú tu nejaké linky, či už na tú oficiálnu stránku na JZP, alebo lepšie na ten JAX-RS projekt, ktorý je na Javanete. Tam sú zdrojáky, aj dokumentácia posledná. Takisto Jersey projekt je link, ktorý poskytuje tú referenčnú implementáciu. A v prípade, že máte nejaké otázky, komentáre a podobne, tak buď na JAX-RS users mailing list, alebo na Jersey users mailing list. Ďakujem.